Tak, ako sme vás už informovali, SPP a nadácia SPP vyhlásili už štvrtý ročník verejnoprospešného programu. V hre je 200 000 eur, ktoré si rozdelia projekty po celom Slovensku. V online hlasovaní môžete podporiť aj projekt s názvom Po stopách vodných mlynov. Jeho cieľom je vyznačiť cyklotrasu medzi Galantou, Jelkou a Tomašikovom. Vaše hlasy sú dôležité. Šancu uspieť má 10 projektov v každom z troch regiónov Slovenska. Čím viac hlasov, tým má projekt väčšiu šancu získať finančný príspevok vo výške od 3 000 do 6 tisíc eur. Pozor, hlasovanie bude ukončené na v pondelok 5. októbra o polnoci. Všetky informácie s možnosťou online hlasovania nájdete na tejto internetovej stránke.